nespraví, to je cestná kontrola. Ale bezdôvodne nás nemôžete zastaviť, aj tak. Dôvod. Základná policajná kontrola. Priložte doklady potrebné na vedenie pre vás. Ste korporácia Slovenská republika, ja nie som váš zamestnanec a nie som váš ani... Si občan Slovenskej republiky. Nie som občan Slovenskej republiky. A čo si občan? Ja som občan Československa. Moja právna spôsobilosť je Československá. Ukážte občanský, predložte občanský preukaz. Nepredložím vám. Vy ste povinní predložiť občanský Nie som povinný. Vám ako korporátnemu policajtovi nie som povinný predložiť nič. Ja nie som korporátny policajt, som policajt Slovenskej republiky. Ukážte mi zakladajúce listiny Slovenskej republiky. Majú byť verejne dostupné tieto listiny. Prečo nie sú? Pani, tieto veci... Niekto, keď vás pošle na tú cestu, musí preukázať právnu spôsobilosť vašu. Keď ju neviete preukázať vy, musí ju preukázať on. Dobre, pani, musí preukázať vaše právomoci, kompetencie. Na základe čoho máte právomoci, kompetencie? Nehovorte mi... Zákon o policajnom zbore. Nie, zákon o policajnom zbore 171 z 93. roku hovorí len, prečítajte si ho. Ja ho mám naštudovaný dokonale. Od 2021. ho mám naštudovaný dokonale. Tento zákon sa týka len policajtov a zamestnancov. Korporácie Slovenská republika akciová spoločnosť. Vy nie ste štátny policajt. Nie ste štátny policajt. Dobre, tieto veci, ktoré vy máte so štátom, mňa nezaujímajú. Ale ja mám veci so československým štátom. Vy akože nemáte žiadne právomoci, kompetencie. Zbytočne sa budeme o tom baviť. Zavolajte na ústavný súd. Zavolajte na ústavný súd Fiačanovi, zavolajte aj na krajskú prokuratúru, zavolajte Jackaninovi. Ja nebudem volať. No tak preto hovoríte mne, že by som volal. Ja vám pošlem faktúru a vy ju zaplatíte. Za čo faktúru? Za to, že ma neoprávnene zastavujete. Za to, že ste ma neoprávnene zastavil a neoprávnene po mne požadoval listiny, ktoré nie sú dôvodom na to, že by ste ma zastavili. Nehovorte mi, že zo zákona, alebo neviem čo. Nie, zo zákona nie som povinný nič. Nie som. Tak keď to máte naštudovaný tak zákon, tak by ste vedeli, nie že som. ste povinní. Na základe čoho nie ste povinní? Vy musíte dodržovať základné ľudské práva a slobody. Na základe čoho nie ste povinní? Musíte dodržiavať základné... A čo? Nie. Vy žiadne práva nedodržujete. Nedodržujete dohovor o základných ľudských právach a slobodách, ktoré sa zaviazala aj korporácia Slovenská republika rešpektovať. A mňa zaujímajú práva a slobody, čo sa týka listiny základných práv a slobod, a až potom sú zákony. Nemáme sa o čom baviť. Nič vám neukážem. Nič. Na základe čoho? Na základe čoho? No? Na základe ničoho, lebo nie ste vy oprávnení, ani spôsobili, ani kompetentní. Pane, vy nie ste kompetentní na to určovať, kto je a kto nie je zodpovedný. A vy ste? No však... Nie ste kompetentní ani pravomocní. Ja nie som kompetentný na to, že by som vám niečo povedal, že ste napríklad taký a taký. Vy nie ste tiež kompetentní na to, že by ste mi učovali, či ja tak som, odchádzam a absolútne. Nepoužívam alkoholické nápoje. No dobre, tak sa preukážte. No nepoužívam, nepreukážem sa. Nie som občan fašistickej okupačnej korporácie. Slovenská republika akciová spoločnosť, ktorá má svoje IČO, DIČO a DUNS. Slovenská republika nie je štát, je to len firma. A ja s vašou firmou nemám nič spoločné. Vybavené. No. Ja nemám firmu. Tiež fungujete v tom štáte, vo firemnom štáte. Tak si tiež... Nie, ja fungujem na základe OPPT. Tu si prečítajte OPPT UCC 308/1 živý človek a počítajte si zo zádu, čo máte napísané. 21. decembra 2012. Čo? Ako ja to nepotrebujem čítať. No, prečítajte si to. Keď vás nadriadení s týmto neoznámili, je to váš problém, nie môj. A nešírte tu potom nejaké veci, ako že hoaxi, blúdy a tak ďalej.
No zbytočne sa bavíme. O čom sa my to zbytočne bavíme? O všetkom sa